chladcoch jaj veru kedysi bývavali. Ale teraz to je slabé. Nemá žiadnu úroveň, žiadnu náladu fašiangovú, nič. Pamatám sa u nás v Hladcoch pred takými 10-15 rokami na fašiangy. To bývalo veselo. Veď u nás fašiangy trvali vlastne 4 dny. Začínalo sa sobotu, kedy bol večer maškárny ples, v nedelu bol detský karneval, pondelek bol prvý fašiang a úterek druhý fašiangový deň, kedy bolo pochovávanie basy. Pamatám sa kedysi, keď bol maškárny ples, to bývalo u nás na sále aj 20-30 masiek. To vždycky okolo polnoci bolo vyhlásenie o najlepšiu masku. To bývalo veselo a tak vždycky vyhralo 5 masiek. Bolo 5 cien pre masky. Aj veselo bolo, ale teraz není nič také, už sa nerobí. V nedeľu bol detský karneval, to bolo zas pre deti, pre školákov. Tam bývalo tiež kopu ľudí, kopu tých masiek všelijakých, ale teraz je reprodukovaná hudba kadejaká, to nemá žiadnu náladu fašiangovú, nič, žiadnu úroveň. A takisto aj pondelek fašiangovi, keď býval. To už ráno muzikanti sa zešli pred kultúrnym domom a odtiaľ už začali po dedine vyhrávať. Pred obchodom, pred krčmu nesmeli obejdúť, ani jeden dom sa nesmel obejdúť, nič. To už všade ich čakali, to už im každý čo si dal, či už to boli vajca, alebo slanina, klobása, ale dávali aj pálenku. Alebo aj peniaze sa dávali. A keď zaplatil peniaze, dal tých 20-30 korún, pravda, ako ktorý mal. Mal vstupné zaplatené na posledný fašiang, na pochovávanie basy. Nemusel potom platiť nič. To vždycky zapamätám, maškari chodievali s nimi, to bývali 5-6 oblečených za masky. Však to boli občania z Ladie, z Vatky. No ale ja som chodieval, keď nemal dojsť aj ešte po muričkech. My ako s muzikantami chodievali. Že u nás bola veľká kapela, tak muzikanti boli rozdelení. Niektorí chodievali pondelek a niektorí úterek hrávať. Na to veru od rána do večera do takej 5. 4. 5. to mali čo robiť, aby to obešli celú dedinu. A veru vyhrali, aj penáci vyhrali, aj do košíka. Niekedy musel aj 2-3 razy točiť s tým na kultúrak, aby vyprázdnil. Na to sa hralo, tancovalo, zabávalo na ulici, pred domami, na priedomí, skrátka všade. No ale teraz tento posledný fašiank, čo som natočil pred 3 rokmi, to je slabé, to je už ozaj dožíva tá tradícia u nás v Hladcoch. Takisto aj keď bolo pochovávanie basy, to bývalo u nás strašne moc ľudí, to bývalo takých 700-800 ľudí a veru, ktorý nevešiel dome na sálu, veru sa díval aj spod okna na pochovávanie basy. Bývalo veselo, ale teraz neviem, či je tu pár ľudí. U nás je najväčší kultúrak na okolí a tedy veru chodievali ľudia na takéto akcie k nám do Ladiec. A je to aj škoda, že to zaniká takáto tradícia, veď všade to ešte po tých rázovitých dedinách, či už je to v Čechách, na Morave, ale aj na Slovensku to ešte robia. Tí občania, tí obyvatelia tých dedín si to udržujú, takýto zvyk. A malo by sa to aj u nás v Hladcoch udržiavať, takýto zvyk. Veď aj muzikanti na tom zarobili, pretože oni neplatili za hudbu nič, nakoľko si to sami držali, sami si hrali, takže zisk z tržby, čo mali, išiel pre nich vlastne. A ľudia sa zabavili. A bolo veselo cez fašiangy. No ale kandál z roka na rok to upadá, upadá, je to na škodu, no. Malo by sa to udržať, táto tradícia u nás. To sa pamätám, že vždycky sa spievavalo u nás. Fašiangy, Turice, Veľká noc, ide, kto nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem, dajte mi slaniny, nech sa vypasiem. A už potom, keď už sa chytlo, keď už bol úterek, teda už keď malo byť pochovávanie basy, už sa zase spievavalo. Už sa fašian kráti, už sa nenavráti, staré dievky pláču, že sa nevydajú. A takéto pesničky sa ozývali kedysi u nás po dedine. Hovorím, to aj vypiť sa dalo pred každým domom, aj veselo skrátka bolo. No ale už dosť dlho vyprávam, už sa radšej dívajte. Thank you.
tým všetkým malé snáď, že ma záchodno stolíčka šťastnú odhľadne. A som sa láske sama, a ošinka som milová, do jeho pátriači som sa dívala. A som sa láske sama, a ošinka som milová, do jeho pátriači som sa dívala. Valores, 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 valores